Nie. To bolo ľahké. Zostala už len maličkosť. No tak, majme trochu úcty k hromadnej doprave. Vrátil si sa. Mala si pravdu, Roxana. Nemal som odísť. Čo? Ja som myslel, že si mŕtvy. Moja smrť. To bolo zveličené. Tak? Ty si ten pagán, o ktorom sa hovorí? Prepáč. Snažil som sa. Som na teba hrdá. Poskok? Prekvapenie. On je skutočným hrdinom. Megamozog. Kam sa ženieš? Že by do väzenia? Nie, dotvárenie, prosím! Titan, ak ti je život milý, vyhni sa metrocity! Platí! Navždy.